to smrdí. A, fuj, smrdí to. Fú. A neviem, kto to robil. Muszę nájsť ešte. Tam taká malá šnúrka, Peťo. Ale dobrá, ale zejdzeli máš. Tá hore, nie? Urobia keď ten západ. Pardon. To malo ísť až tu hore, to až nie tam. No doraz tu do Kaliči. Hej, bo minulý rok to tak točila na nás. No, ťa to tam štyla, aj keď zime nič, vecuška moja. Jopka, tak musím tam baviť. A jak čakajú. No, podej. Ja aj natáčam, mami, aj ty natáčaj. Pozri, aké... A ty počkaj. Dobre, Peťo, nebudeš na námestke. Počkaj. Tommy? Toto ty tam, pozri. Ja sa... Nejdej. Tykaj. Dobre sa darí, sa to opačne. Wow! Taký. Čo sa smeješ? Čas, nový rok! Až tam pošlo. Volajte, že to... Ani Však vy- nevideli, bo sme že ty... Do tebe dali toto. Však Janik povedal, že tak mám dať toto. Nie, však to malo buď hore, nie? Hore má ísť. A my dali na to. Však to aj minulý rok, tak sme mali.